Tak, na koľko percento vidíte, že skončíte v koalícii s Robertom Ficom? No, tuto všade okolo nás je taká veľká zlatá 20-ka, lebo je 20. ročník plesu Spíšiakov a to je to, čo by sme si želali pre nás. A tú pravdepodobnosť, na ktorú sa te pýtate, vidím podstatne nižšiu. To mi nevychádza. Ale tak, keby tá ponuka prišla? Od nás im? Keby vám ju Robert Fico dal? Pozrite, ja som hovoril predtým, že toto nie je večer na riešenie politiky, ale pre nás je kľúčové, aby sme presadili hmotnú zodpovednosť politikov a zákaz schránkových firiem. A keď sa to podarí s nimi, ľudia si to zaslúžia. Ja si tú hodnosť zaslúžim. Začalo sa to nevinnými, prirodzenými otázkami. Už ste sa s pánom premiérom nestretli? Nie. Rokovanie o zostavení vlády? Alebo Akékoľvek My sme vôbec nerokovali o žiadnom zostavení vlády. Ty prestaň klamať do telky. Vysvetlili sme si to z objektívnych aj subjektívnych dôvodov. Už necítim morálne právo vás ďalej viesť. Nedá sa s vami robiť. Vízový manažer, ako vám musí jebať, vám musí jebať. Tá interpretácia, že dnes s ním skončil iným výsledkom, ako som si želal ja, ma strašne baví, som vám za ňu vďačný a chcem vás poprosiť, aby ste uživili čo najviac. No a prečo to teda bolo? To sú naše... Sú to také veci, že sa vám postaví na tlačovke. Každý sme si tým prešli a ešte nie som taký starý, aby sa mi to nestalo. Budete sa uchádzať o pozíciu dodatočného sudcu Všeobecného súdu EÚ? Nie. Nie sme a priori proti tomu. Je možné, že prídete s nejakou osobnosťou? Ale kam s ňou mám prísť? Pred občanov. Že či ma budú ja si myslím, že ich bude dosť, no to určite. A už máte niekoho konkrétneho? Nič také konkrétne. Jak ty chceš, ty god. Rado, máš jedinú šancu priznať, že si zlodej a podvodník. Kde som ja v nedeľu bol alebo nebol? Nie je vaša vec. Sa páči, pán Procházka. Áno, videl som sa v nedeľu s Robertom Kaliňákom. Áno. Nie.